Dobre, takže interpolácia pomocou Newtonovho interpolačného polynómu. Newtonov interpolačný polynóm má tvar nx rovná sa c1 plus c2 krát x minus x1 koniec zatvorky plus c3 krát x minus x1 krát x minus x2 plus c4 krát x minus x1 krát x minus x2 krát x minus x3 v zátvorke a tak ďalej. Vlastne pokračuješ za každým tak, že dáš x minus 1 krát x minus 2 krát x minus 3 a za každým krát ten koeficient, ktorý sa vypočíta pomocou tabuľky pomerových diferencií. Vstupné dáta sú dané dvoma vektormi, vektorom x a vektorom y, hej? Čiže vektor x rovná sa 1, 3, 5, 7, 9. Vektor y rovná sa 2, 3, 6, 5 a 3. Aby sa to lepšie počítalo, tak si vytvoríme tabuľku pomerových diferencií. Čiže vektor x a y si napíšeš pod seba. Do stĺpcov, áno. 1, 3, 5, 7, 9. Vektor y je 2, 3, 6, 5 a 3. To je vlastne xi a yi. Môžeš urobiť tabuľku, hej? Takže najprv sa počíta delta y. Hop. Delta y. Čiže delta y počítaš nasledovným spôsobom. 3 minus 2 lomené 3 minus 1. Minus 1 to sa rovná 1 polovica. Druhú deltu y počítaš ako 6 minus 3 minus 3 lomeno 5 minus 3. To sa rovná minus 1 polovica. Ďalšiu počítaš nasledovnými spôsobmi, ako som počítal toto. Čiže tu máš 5 minus 6 lomeno 7 minus 5. Potom ide 3 minus 5 lomeno 9 minus 7. Tu mám malú chybu, tu má byť 3 polovice. Dobre. Tento tu je C1. Tento koeficient je C2. Teraz ideš pomerové diferencie druhého rádu počítať. Vlastne počítaš toto a počítaš to z pomerových diferencií prvého rádu. Čiže táto diferencia minus táto diferencia lomeno tretia minus prvá. Lebo keďže je to druhého rádu diferencia, tak skáčeš o 2 políčka od tohto. Takže ideme. To je 3 polovice. Hop, tu má byť plus. 3 polovice minus 1 polovica lomené 5 minus 1. Rovná sa 1 štvrtina. Druhú pomerovú diferenciu dostaneš ako minus 1 polovica minus 3 polovice. To je minus 1 polovica minus 3 polovice lomené. Zase skáčeš o 3, čiže o 2. 7 minus 3 lomeno. 7 minus 3 to sa rovná minus 1 polovica. A tretí výsledok je to isté vlastne. Minus 1 minus 1 polovica lomeno 9 minus 5. To sa rovná minus 1 osmina.
musíš pokračovať ďalej. Čiže tento koeficient ti dáva C3. A počítaš ďalej. Pomerové diferencie tretieho rádu. Vlastne vypočítaš to ako toto a v tomto stĺpci už skáčeš o 3. Čiže 7 budeš mať minus 1. Čiže ideme. Tu máš minus 1 polovica, minus 1 štvrtina, lomené 7 minus 1. To sa rovná minus 3 24. Druhý stĺpec vypočítaš ako minus 1 osmina, minus 1 polovica. Minus 1 osmina, minus 1 polovica, lomeno 9 minus 3, lebo sa skáče o 3. 9 minus 3. To sa rovná 3 48. A na záver sa dopočíta pomerová diferencia štvrtého rádu. To je delta na štvrtú y, hej. To je 3 48 minus v zátvorke minus 3 24 lomené. Keďže je to štvrtá pomerová diferencia štvrtého rádu, tak sa skáče o 4. Vždy si toto číslo, čo bude tu ako prvé napísané, bereš z aktuálneho riadku. Čiže tu je 9 a skáčeš o 4, čiže to bude jednotka. Lomené 9 minus 1. To sa rovná 3 192. Čiže dostal si koeficient. Tu si dostal koeficient C4 a tu si dostal koeficient C5. A Newtonov interpolačný polynóm vyzerá takto. N x rovná sa C1 je 2. Čiže 2 plus C2 1 polovica krát x minus x1 plus C3, to je 1 štvrtina krát 1 štvrtina krát x minus x1 krát x minus x2 plus minus 3 24 krát x minus x1 krát x minus x2 krát x minus x3 a plus 3 192 krát x minus x1 krát x minus x2 krát x minus x3. To sa rovná, a to už len ďalej vyčísliš, že to je 2 plus 1 polovica krát to máš x minus x1 je 1 plus 1 štvrtina krát x minus 1 krát x minus 3 minus 3 24 krát x minus 1 krát x minus 3 krát x minus x3 je 5 plus 3 192 krát x minus 1 krát x minus 3 krát x minus 5 krát x minus 7.